A už som tu zas. A zasa hladný ako taký vlk. Bol som aj u 3 prasiatok, no a tie sa so mnou hrali, no ale oni nie sú vlk, oni žerú iba žalúde, hríby, no a čo ja som prasa do frasa? Ja som vlk a som hladný vlk, no ale žalúde teda hrať určite nebudem, no. A hen tie dve? To čo sú? Kto to je? Tie sú ale teda parádne. Tie si dám dnes na večeru. Jednu po druhej. Ako takú safalátku s karbonátkou. To bude večera. No, a deti ja som bol aj u kozliatok. No, boli sme kamaráti. No, a musel som si kvôli ním ísť k mlynárovi kožuščok na bielo nafarbiť. No, a potom aj kováčovi, aby som mal tenší hlások. A oni ma aj tak nechceli potom pustiť. Ale včera som si chcel dať zajačika na večeru. No, len on vyskočil spoza stromu a začal bubnovať na taký bubon. A ja som sa ho zlakol. No, to bol určite ten smelý zajko z Afriky. No, ale hen tie dve. Kde sú? Kam zmizli? Kde sú? Ale vlk, ty čo tam robíš? Mám ťa! A kde je? Kde je ten vlk? Kam zmizol? Vrku, A jaká sova? vrku, bau. To si není sova, ty si vlk! Kde je? Kam zmizol? Tu je nejaký opadavý strom. Ale ty si není opadavý, ty si vlčisko! Kde zmizol zase? Ale aký krásny dubák. Žena sa poteší, bude na polievku. No poď môj. Ale ty si vlčisko. Nedáš pokoj ľuďom v lese. Ja som dubáčik, taký maličký, len sa podobám na vlka. My sme mali v rodine určite nejakého vlka jak dubáky. No ja ti dám dubák. Poďme, vlčisko. Ideme. Už je leto, už je tu, slniečko nám svieti, lúku máme odetú od maľovaných kvetín. Slniečko, ty svieť nám svieť na maľovanú lúku, nech je šťastný celý svet, podaj kvetom ruku. Aké krásne kvietky, aká krásna lúka. Aj to je krásny deň, slniečko nám svieti a lúka krásne rozvoniava. A aha, koľko krásnych kvietkov. A aha, veď tento kvietok poznám od mojej babičky. To je materiná dúška. Tá je veľmi zdravá a liečivá a voňavá. To ma naučila moja babička. La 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 la. Jej, to sú nádherné kvietky. Slniečko, dúfam, že sa na mňa nenahneváš, keď natrhám mamičke zo pár kvietkov. Inak, ja mám dneska narodeniny. Mamička síce nemá,
ale kvietkom sa určite poteší. La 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 la. Jaj, to bude maminka rada, keď uvidí tieto krásne kvietky z tejto nádhernej lúky. La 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 la. Katka! La. Katuška! Katka! Áno, mamička, idem! No konečne, Katuška. A kadiaľ beháš? Bola som ti na lúke nazbierať kvietky. Páči Nie, sa? ty sú jaké krásne. No. Ale vieš, že nesmieš sama chodiť do lesa? Aj tam ten zlý vlčisko. Ale mamička, neboj sa, veď on mi neublíži. No, a minule som sa s ním hrala aj na háňačku. Na háňačku? No, a mamička, vieš kto, koho naháňal? No. Vlk naháňal mňa. A vieš, čo bola najväčšia sranda? Že ma nemohol chytiť. No. Katuška moja, teraz zavri oči. No. Nešvindluj, ja ťa poznám. Maj zatvorené. No, mám. Mám pre teba prekvapenie. Čo to bude? Nepozeraj. Nepozerám. Katuška moja, tu máš darček k narodeninám. Wow, pozri čo sa. to je? To ti babička poslala. Ozaj? A No. čo to je? Aha, mamička, veď to je červená To je- čiapočka. No to je krásne. Rýchlo si to oskúšaj, nech Tá to je vidím. fantastická. Ukáž. No, Krásne. aká som? No nádherná, jak červená čiapočka. Jej, tá je Krásne. krásna. Katarínka, Áno. ešte mám pre teba jeden darček. Upiekla som ti tortičku. Wow, tá je fantastická. No. Môžem ochutnať? Ale pravda, že polož tam tanieriky. Jej. Toto si odlož. Ďalej. Kto je ďalej? Dobrý deň, dobrý deň. Dobrý deň, Ujo Slivka. Vítajte. Ty máš akú krásnu červenú čiapku. Vyzeráš presne ako červená čiapočka. Ďakujem, to som dostala od mojej babičky na narodeniny. Áno. No, No veď práve preto som prišiel. Doniesol som ti medík a sušené jablčka. ďakujem vám, Ujo Slivka, to je super, ďakujem. Katka, odteraz ti budem hovoriť červená čiapočka. Nebude sa nám nahnevať? Nie, veď prečo by som sa hnevala? Veď aj ja vám hovorím Ujo Slivka predsa. No ale Ujo Slivka je moje priezvisko. Ja sa volám František Slivka. Aha, to je pravda. Ponúknite No sa tak sa tortičkou. ponúknite, no. Spravila by som vám aj kávičku, ale akurát nám došla. No, No, tak si dajte. Nech vám chutí. A henten? Čo tu robí? Čiapočka oslavuje. To idem rýchlo otrhnúť nejakú kvetinu a idem jej zagratulovať aj ja. Aspoň sa nažerem tortičky. Tu je. Kto je? Ďalej. Dobrý! Ujo Vlk, vítajte. Dobrý deň. No, a ty čo tu robíš, vlk? červená čiapočka, všetko najlepšie. Prišiel som ti zagratulovať. Jej, ďakujem vám, Ujo Vlk. No vy ste super. No Ujo Slivka, vidíte to? Áno. Nemôžete byť na ňo taký zlý. Veď on je dobrý vlk. Presne On by tak. nikdy nikomu neublížil. že? Hotový anieli. Áno, Ujo Slivovička, ja som dobrý vlk. No, no. Mňa sa nemusíte bať. Nie, No. nemusíte. Tu, vlčko, si poďte dať s koláčikou, ponúknem vás.
Mamička mi piekla na narodeniny. Nebojte sa, mamička, ja som nikdy neublížil ani muche. No, páči sa, okoštujete? No vidíš, mamička, jak mu chutia. To sú výborné koláče, páči sa ešte? No ešte jedno. No, ďakujeme, už sme pogratulovali. Ujo Vlčko, odchádzame. Dovidenia, Čiapočka, dovidenia, mamička, pogratulovali sme. Dovidenia. Dovidenia. Ďakujem, dovidenia. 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 No to bola návšteva. Katuška. To sa mi vôbec nepáči toto. Ale mamička, veď vlka sa nemusíš báť, on mi naozaj neublíži. Áno. No, No dobre, teda keď hovoríš. a vieš čo, ja mám teraz Čo? skvelý nápad. Čo keby som sa išla babičke ukázať tejto skvelej Čiapočke a odnesiem jej okoštovať z tých koláčikov, čo si napiekla? No vieš čo, to je veľmi dobrý nápad. Áno? Ale zbalím ti Dobre. ešte aj paprikášik, čo sme minulý týždeň mali. Aha, dobre, dobre. Pre babičku. Dobre, tak môžeme to Ona to spraviť. má rada. Dobre. Tak poď, moja. Áno. Idem lesom po cestičke na návštevu ku babičke. V košíčku jej nesiem čosi, čo sa chorým ľuďom nosí. Pohár medu sladučkého, fľašku čaju liečivého, paprikáš, aj halušky, tortičku, aj zákusky. Čuchám, človečinku. To je červená čiapočka. No, dneska sa nažerem. To bude večera. Čiapočka aj z babušku. Čiapočka. Vlk, Dobrý deň. dobrý deň. Ale mňa sa nemusíš báť, veď ja som dobrý, hravý vlčko. No. Hravý vlčko vravíte? Áno, nemusíš sa báť, veď. No, a kam ideš? Mojej babičke idem. Nesiem jej toť koláčik, aby okoštovala, čo mamička piekla. Aj čajíček a tak. Ty No. si taká dobrá vnúčka, no. A ujo vlk, vy čo tu robíte? Huby hľadáte? Ale čo by huby, veď sa pozri, veď už týždeň nepršalo a ja som vlk, ja huby nejem, no. A kade ideš tej babičke? Joj, ujo vlk, moja babička býva strašne ďaleko. To by ste tomu ani neverili. Viete čo? Vy musíte prejsť celý les. Rovno. Rovno, áno, tade to, po tejto cestičke rovno. No a keď vojdete, najprv musíte ísť do tej dediny, kde bývam. Tu musíte celú prejsť, áno. Celú. Celú. A na konci dediny zabočíte doľava, áno. A tam je taký starý mlyn. Áno. Áno.
No a tam, keď pôjdete, tak zabočíte doprava zase na kruháči. Na 3. výjazde vyjdete von, potom pôjdete okolo Líščej nory, tam pôjdete rovno a keď prídete k veveričkám, tam, kde vejú na stromčeku, tak tam pôjdete doprava a tam býva moja babička, takú modrú bránku má. Modrú? No, Ja tu poznám. No, ozaj? áno. No, asi. Ty prečo? No nič, Ujo vlk, idem ja teda, dobre? Majte sa. Maj sa, Čiapočka, dávaj pozor. Dovidenia. Dovi. Ahoj, červená Čiapočka, kam si sa vybrala? Dobrý deň, Ujo Slivka. A idem za babičkou, je nejaká chorá, tak jej nesem niečo, aby sa uzdravila. Áno, tak treba, No. tak. Ujo Slivka, po ceste som aj vlka stretla. Áno, no. No. A počkaj, ale dávaj si pozor na vlka, je nebezpečný. Ale veď ja sa ho nebojím, Ujo Slivka. My sme sa len tak porozprávali, on potom ušiel preč. No, No, len aby. Dobre, červená Čiapočka, ahoj a pozdravuj majte sa, babku. dovidenia. Takáto jedna feferónka nemôže nič pokaziť. A ešte sú štíplavé. Hej, tí budú štípať aj 2-krát. Gulášik fajnový z prasiatka. Ešte ho troška zamiešam. Dám tam majoránky a gulášik bude hotový. A za chvíľu by mala prísť aj naša Katka. Tá ľúbi velice gulášik, tá si dobre naloží, ale troška si dám aj ja. No. No, troška si naložím aj ja. Gulášiku, jaký som ho spravila. Ale ten je štiplavý, asi som ho preštiplavila trocha. Kde mám chleba, musím si namáčať. Kto to je? Kto klope? Ja, babička, Kto to je? Kto? tvoja vnúčka, Katka? áno, A Katka, čo to máš vlastne s hlasom? zakriknutá som, babička. Môžem ísť dovnútra? Ale poď, dieťa moje, otvor si, však je otvorené, len poď. Tak je otvorené. Už idem, babička. To není Katka, to som ja vlk a prišiel som ťa zožrať. Jej, Danečky, to je vlčicko hnusné, Ah. si nejdeš povedať, nejde pomôcť, retujte, pomôcť. Čo tá baba žrala, to štípe vodu. To bol určite tento guláš. Ale dobrá bola. Konečne som sa po týždni nažral. Taká babka není nikdy zlá. A čo teraz? Však sem príde Čiapočka. Musím niečo vymysleť. Však mne sa ani do brucha nezmestí. Ukáž, babka, posun sa. No, tu bude babka a tu sa zmestí Čiapočka. Ale ona bude za chvíľku tu. Ja musím niečo vymysleť. Ona ma hneď odhalí. Mám to. Ja sa prezlečem za babičku. A bude babka v babce. No. Sa musím prezlieť za babičku. Čo tu má? Toto. Dobre.
Toto. Áno. Tak. Toto. To bude fajn. Určite áno. Takto. Tak. Ešte toto. No a úplná babička, čo poviete? Tak. Tuto si pekne sadnem a budem čakať na čiapočku. No a nemôžem zaspať, taký som najedený. No. Tak budem čakať. No. Babka, otvor! Nesiem ti koláček! Babička! Babka! Ej! Čo to? Kto to? To som ja, babička moja, tvoja vnúčka jediná. Ja mám vnúčku? No áno, veď predsa Katku. To si ty, Katuška? Poď, veď je otvorené. Ahoj, babička moja. Ahoj, no ako sa mi máš? No, neveľmi dobre, Katuška. Aj počula som, že si chorá a že vraj ťa ešte aj tá noha tvoja bolí. Boli, No, chorá som. Ale babička, ja som ti priniesla veľa dobrého. Paprikáš, týždňový halušky, čajíček nejaký a maminka piekla koláčik, dáš si? No, koláčik by som si dala. Sú také voňavučké, šťavnatúčké, fantastické. No, tak daj, dám si. No páči, podám ti, lebo určite si zoslabnúca. Ten je dobrý. No. Babička, ale prečo ty máš také veľké zuby? Katuška, odlož to tam do kuchyne, ja už si nedám. Dobre? No, a to z tých liekov mám také veľké zuby. To mi tak narastli. No. Aha, naozaj? Áno, neboj sa, to keď prestanem brať lieky, to bude dobre. No dobre, tak dúfam, že už to bude dobre teda. No a babička, čo moja, jak ti pomôžem, keď už som tu na návšteve? Pomasírujem ti aspoň tú bolavú nohu? Môžeš trošku, Ukáž, tu no. si ju vylož, ja ti ju Môžeš. pomastím a jakú máš aj opuchnutú. Áno. A chlpatá jaká je. Babička? A prečo ty máš také veľké oči? No, Katuška moja, to preto, aby som ťa lepšie videla. No, Ja, jasné. Ukáž aj to bolavé telo, ti Áno. pomastím stuhnuté, keď tu takto celý deň sedíš. Ale babička, prečo ty máš také veľké uši? Katuška moja, to preto, aby som ťa lepšie počula. Aha, Áno. jasné, aby si ma lepšie počula, samozrejme. No daj ešte túto nohu, lebo tu máš ozaj takú bolavú. Áno. Babička, ale toto už naozaj nie je sranda. Prečo ty máš také obrovské ústa? Katuška moja, Čo, babička? to je preto, aby som ťa mohla lepšie zožrať. To som ja, vlk. Pomoc! Ale to nie je babička, ale Boh! Aby som ťa mohol zožrať. Zožerem ťa. To čo je? Vlk! Slivka, zožerem aj teba. Ja ti dám! Vlk! Ľudí začal žrať. Čo, čiapočka? Čo sa stalo? Zožrať! Moja babička! Čo je z babku? Kde je babka? Zožral aj babku! Teraz je dosť omráčený, dostal párkrát po hlave. Prosím ťa, keď tam je babka, nemáš nožničky? Babka určite niekde má. Aha, tu sú. Páči sa, ujo, Slivka, tu sú. Tak teda, striháme. Babička.
Babička moja. A poď. Babka je venku, žije. Jejda, babička. Dobre. Chvála Bohu. Jejda, si zachránená moja. Daj babku na stoličku, nech si sadne. Tu si sadni, babka. Jaj. Jejda moja. Moja. Čo je? Mama, čo sa stalo? Maminka, vieš, čo sa stalo? Čo? Ford ma chcel zožrať a babku aj zožral. Mama, ty v poradku? Dali ste jej piť? Áno. Bože. Ale už je všetko v poriadku. Vlk dostal spanvicu, teraz je omráčený. Babku sme vytiahli. A počúvajte, nemáte ihlu a niť? No ja nemám, ale babka... Tam je v ladlíku, zväznite tú černú niť. Tu máte. Ďakujem, Pán Horár, páči sa vám. ďakujem. Dáme vlkovi do brucha kamene. A dobre, však ukážte, ja som žena, ja zašijem. Zašijeme. Ja ti to chytím, mamička. Tak, Poď. pán Horár, choďte na bok. Tak, pozor, aby som si očko nevypchla. Oj, no vidíš to, ty moja šikulka, daj pršček. Dobre. Dobre, tak. No, a teraz Aj je. sa pôjdeme skovať a uvidíme, čo spraví vlk, keď sa zobudí. Poďte tam. Dobre, poďme. Poď, babička. Poď, moja. Opatrno, Pomaly. pomaly. Oj, ako ma hlava bolí, nič si nepamätám. A brucho, ako keby som mal plné kameňov, jak som sa najedol. No tie dve spolu, tie sú teda ťažké. A smedný som. Strašne som smedný, nič tu není. Sa musím ísť napiť von do potoka. A tu sa napijem. Brúško mám také plné. Smedný som. Sa zohnem. Oprem. Pomoc! No, a už je po vlkovi. No. Odteraz sa, červená čiapočka, nebudeš musieť báť chodiť do lesa sama. No veru. A budem môcť zosiť babičke iba samé dobroty. No. Že babička? Áno. Ale aj tak si budeš musieť dávať pozor, keď Je. pôjdeš do lesa. To máte pravdu, Joslivka. A u Joslivka vlk zomrel? Nie. Padol do potoka a odplavilo ho cez Dunaj až do Čierneho mora a tam sa opaluje a máme od neho navždy pokoj. Je, no super. No, čo to? Počujete to?